Môj kamarát je veľmi sympatický. Zamrzol som. Kamarát? Ona sa usmeje a úplne pokojne povie. To je moja mama. Hovorím si, OK, býva s mamou, nič nezvyčajné. Ideme ďalej do obývačky a tam sedí jej brat, sestra, dvaja ujovia a pes. Celá rodina. Všetci pozerajú futbal v sobotu večer. Dajú mi pivo, spýtajú sa ma, koho volím a či viem vymeniť žiarovku. Pozerám na ňu, ona sa smeje, že no, zabudla som povedať, že máme dnes menšiu rodinnú oslavu. Sedel som tam 2 hodiny. S jej mamou som si ťukol borovičku, pes mi spal na nohách a ujovia sa ma spýtali, kedy bude svadba. Ona mi potom napísala, že to bolo super, lebo vraj som prešiel testom. No, ja som sa na ďalšie kolo už nehlásil. Ak sa ti dnešný príbeh páčil, určite daj follow podcastu Bez filtra, nech ti neujde ďalšia epizóda.